Meno Jozefa Bednárika sa okrem iného spájalo aj s muzikálovým festivalom v Brusne, ktorý už 7 rokov patrí do letného festivalového diania na Slovensku. Po jeho minuloročnom nečakanom odchode dostal meno práve po výnimočnom režisérovi a ani tento rok na ňo nezabudli. A v piatok sviatok nech mal golier ako sneh. Ja som vravel... Prvý deň festivalu bol venovaný práve spomienke na zosnulého režiséra. Bol to totiž presný rok, čo Slovensko obletela smutná správa o smrti Jozefa Bednárika. Aj takto si ho teda v Brusne pripomenuli. Šanzónové koncerty Marcelky Lajferovej a Viktora Horiana. Cítite ho tu vo vzduši a som veľmi rád, že s odsťou sme si mohli dnes pripomenúť to ročné výročie jeho úmrtia. Sám, keď sa čas kráti. Ako aj prierez životom muzikálovým Jožka Bednárika, Beďov muzikál, od Košíc cez Nitru, Bratislavu až po Prahu, taký prierez. Okrem toho mu odhalili aj pamätnú tabuľu a známu terasu slávy pri tejto príležitosti premenovali na terasu muzikálovej slávy Jozefa Bednárika. Keď sme ho sem pozvali pred tými 3 rokmi, len preto, aby sme mu udelili tú tabuľu. A on bez toho, aby som ho oslovil a prosil, alebo čokoľvek, že pomôž mi s tým festivalom, spontánne sám prišiel a na druhý deň mi napísal scenár na budúci rok. Lebo mu sa to strašne páčilo. On sám sa pridal k tomuto dielu. Veľa nadšencov muzikálu bude rád, keď si budú môcť urobiť fotku trebárs pri jeho tabuli a pri tejto terase. Keď si hľadáme to meno a chceme dať poctu tomu menu, ktoré vlastne spravil naozaj niečo v rámci, nebudem hovoriť Slovenska, ale Československa, tak ani som neváhal a skôr som povedal, že bol som šťastný a hrdý na to, že sme to takto mohli spraviť. Bol veľmi príjemným spoločníkom a spolubesedníkom. Bol to úžasný človek a je dobré, že aj takýmto spôsobom sa pripomína jeho pamiatka, pretože urobil pre slovenskú kultúru naozaj veľmi veľa. Jozef Bednárik v minulosti predsedal aj súťaži, ktorá v rámci festivalu hľadala mladé talenty. Tento rok na jeho miesto zasadol Felix Slováček. Já si myslím, že to je dobře, že se něco takového dělá, protože ty mladí lidi potřebují nějaký milníky, vždycky něčeho dosáhnou a pak se zase těší na to, aby dosáhli něco jiného. Tady přece jenom je potřeba, aby se člověk v tom kurikulum víte mohl vždycky o něco opřít. V programe 7. ročníka festivalu nechýbal ani Diabolský šanzón, ktorý už Jozef Bednárik nestihol zrealizovať. Je to projekt, ktorý sme s Beďkom vymýšľali ešte za jeho života, a ktorý teda ostal na mne zrealizovať a ja som si to považovala za povinnosť. A je to spojenie práve šanzónového klubu Jozefa Bednárika a Cigánskych diablov. A to, čo z toho vyjde, myslím si, že je krásne, plné rytmov a elegancia. Zase je to úplne iné poňatie šanzónu, na aký sú asi ľudia zvyknutí. Keď sa to vlastne celé robilo, určite by tomu dodal ešte ďalšie také tie svoje nuancy, pretože iné je, keď to proste robil orchester a iné zase, keď to robí kapela cigánska. A on to vedel, že by to bolo iné, čiže určite si myslím, že keby tu bol, tak by to bolo možno, že by to chytilo úplne inú tvár. Človek nikdy nevie, kam by nás tá spolupráca doviedla. Stano Hudák, Teatry.